Vnímate Európsku úniu inak ako pred 5 alebo 10 rokmi? No áno, boli tedy. Tedy neboli eurá. Teraz sú eurá, takže ja tam vidím taký rozdiel. Chystáte sa teraz voliť europoslancov do Európskej únie? No ešte uvidím, ale asi nie. A prečo nie? Nemá to zmysel. Prečo si myslíte, že to nemá zmysel? Viacerí nepôjdu. Neviem. Myslím si, že môj hlas by nerozhodoval o tom. A nejakých iných volieb sa zúčastňujete? Ale áno, keď je prezidentské voľby, keď sú. Vnímate Európsku úniu inak dnes ako pred 5 alebo 10 rokmi? Rovnako. Vidíte žiaden rozdiel? Nie. Nie. A pôjdete voliť teraz europoslancov? Neviem ešte. Asi áno, chodívam voliť, takže pravdepodobne hej, no len keby som sa veľmi zle cítila, v tom prípade by som nešla. A boli ste hneď rozhodnuté, koho budete voliť, alebo ste dlho uvažovali? Ja to áno, to viem, koho budem voliť. Len sa ma nepýtajte, koho. Nie, a sledovali ste aj nejakú kampaň v médiách? Áno, to sledujem, hej. Vnímate Európsku úniu inak dnes ako pred 5 alebo 10 rokmi? Nie. Nevidíte žiaden rozdiel a posun? Nie. A chystáte sa v sobotu voliť europoslancov? Neviem, záleží ako pôjdem do roboty. A ste sledovali v médiách kampane? Nie. A vedeli by ste, koho pôjdete voliť, keby idete? Nie. Takže ešte nemáte to premyslené? Nie. Vnímate Európsku úniu inak dnes ako pred 5 alebo 10 rokmi? Vnímam ju podobne, ako som ju vnímal pred 5 alebo 10 rokmi. Takže žiadnu zmenu nevidíte? Žiadna zmena až tak veľmi nie je. Európska únia nám poskytla možnosť cestovať, Európska únia nám poskytla možnosť spoločnej meny, ktorá je veľmi výhodná. Na druhej strane Európska únia nám sem nejakým spôsobom tlačí zákony, predpisy a normy, ktoré nie sú možno celkom šité na mieru našej krajiny. A chystáte sa aj voliť v sobotu europoslancov? Nie, nechystám sa voliť europoslancov. Prečo nie? Pretože Európska únia mi prípada ako vzdialená a práve preto, čo som povedal, že nám sem tlačia rôzne zákony, ktoré nie sú pre nás práve najvýhodnejšie. Vnímate Európsku úniu inak dnes ako pred 5 alebo 10 rokmi? No tak ja myslím, že asi áno, lebo v podstate pre mladých ľudí aj pre druhých ľudí je to akože lepšie, ako to bolo predtým, hej. Ale tak sú tam asi aj nejaké nevýhody. V čom vidíte ten posun, že to je lepšie? No tak môže sa cestovať, ľudia majú väčší rozhľad, mladí ľudia ovládajú jazyky, tak to je lepšie, lebo my sme mali napríklad vo väčšine ruský jazyk, ale možno aj ten bude populárny ešte, lebo však napokon sa aj učí ešte stále. Tak ja neviem, čom ešte. Chystáte sa v sobotu voliť europoslancov? No tak asi áno. Aj máte premyslené už? Dlho ste rozmýšľali, ako koho? Tak ešte som ich neštudovala, ale letáky mali sme v schránke, tak si to preštudujem. No a tak ja myslím, že na mieste chodiť voliť. Mali by to ľudia robiť. Takže sledovali ste aj kampaň v médiách? To asi, to ani nie veľmi. Nie, veľmi nie. Ale prečítam si tie letáky, čo všetky prišli. Vnímate Európsku úniu inak dnes ako pre 5 alebo 10 rokmi? Pravda, že inač. A v čom vidíte zmenu? Vo vláde. Vláda by volá, čo spraviť, len slubujú a nič sa nedieje. A čo by ste chceli, aby sa dialo? Čo, aby ľudia mali lepšie podmienky, zdravotníctvo, ekonomické a tak ďalej, aby mali viacej roboty, aby mali a tak. A nie takto kradú obyčajných ľudí a nasľubujú im a nič nesplnia to, čo by mali splniť. Každý nasľubuje, každý kradne ako vrana, vrane sa hovorí, že nevykolí oko. A chystáte sa teraz v sobotu voliť europoslancov? No, ťažko je tými voľbami, neviem, nemám chuť zvoliť, poviem pravda, ako je. Prečo nemáte chuť? Tak lebo to je jedno kopito ako druhé kopito, poviem pravdu, nie je to. To je jedna vláda ako druhá vláda, neviem, komu má človek veriť, či jednej mám, bo druhej mu každý naslobuje a víte, čím ďalej, tým horšie a horšie. Kde sa môžeme my prirovnávať v Európskej únii, alebo v ono, že sme, ale tomto u nás v štáte, čím ďalej tým horšie, a hlavne pre týchto mladých generáciu. Nemajú žiadny zázem, musia utekať preč do zahraničia, musia ísť zrobiť. Prečo nemajú, nemajú také poskytné podmienky, ako voľa, kedy mali podmienky. Mali aj ubytovanie, mali zabezpečené školy, všetko, keď mali školu, vyšli, ale mali aj zamestnanie, ale teraz je to ťažko, musia ísť preč vonku chodiť. Takisto, tak potom sa čudujú, že mladí odchádzajú preč, že toto všetko sa tu rozpadáva, no akože
Vnímate Európsku úniu dnes inak ako pred 5 alebo 10 rokmi? Ja ju vnímam jednako. To je zárobkový podnik pre určitých ľudí. A chystáte sa teraz voliť europoslancov? Nie, nepôjdem. A prečo nie? No, viete prečo, no. Skrz peniaze, no čo, druhý si sedí na stoličke a ja musím ťažko robiť, aby som prežil. Táto doba to doniesla. Únia nám nepomohla, mne osobne nič. Vnímate Európsku úniu inak dnes ako pred 5 alebo 10 rokmi? Asi ani nie. Žiadne zmeny alebo posun k lepšiemu, k horšiemu možno? Tak ja si myslím, že to ani nebol veľký posun. Možno iba v pár veciach. Akých pár vecí by sme mohli nájsť? Tak možno slobodu cestovania, že netreba pasy, nejaké dotácie, voľný pohyb a podobne. Chystáte sa teraz voliť europoslancov v sobotu? Asi áno, na voľby asi pôjdeme. Máte premyslené presne koho? Viete, ste rozhodnutá? Áno. A ste sledovali nejaké kampane v médiách? Nie, kampane nesledujem.